Paťo, my sa poznáme už veľa rokov, napriek tomu ja vlastne dodnes neviem, ako ty si sa tam dostal. Povedz nám o tom. No k autom som sa dostal tak, ako každý mladý chalan, sledoval Rýchlo a zbesilo, kde sa mi tie auta upravené páčili v Európe. Potom nebolo ešte ani chýru, ani slichu, však sám dobre vieš, že kedy to prišlo vlastne na Slovensku, kedy to samostatne prišlo. Keď sme, ja neviem v ktorom roku začal tuning z Svidník, keď sme tam chodievali s chalanmi a potom postupne to prehlbovalo. Keď sme išli spolu, pamätáš, prvýkrát na tuning show do Budapešte a vieš, to bol taký môj sen, že raz sa tu dostať, mať tu vystavené auto. No a tak to išlo ďalej a ďalej a ďalej a možno, že za tie, ja neviem, keď som mal 18-19, za tie 3-4 roky to došlo až do takej sféry, že proste sme išli reprezentovať Slovenskú republiku na tuning show. Išli sme, Poľsko sme robili, Budapešť sme robili, kde fakt bol, ja si doteraz myslím, že tuning show v Budapešti je najväčší zraz vo východnej Európe. Neviem, čo si ty o tom myslíš? Mám pocit, že trvá dodnes ako jeden z mála takýchto podujatí, alebo jedno z mála týchto podujatí. Napriek tomu teraz ma napadá otázka, čo sa vlastne stalo s tým tvojim exkluzívnym exponátom? Nič sa s ním nestalo, to auto je odstavené a čaká na, neviem, už proste, vieš, rodina a iné záležitosti sa dostali, takže proste na to už teraz nie je čas. My sme teraz v podstate v tvojom novom autoservise. Nemáš takú myšlienku umiestniť to auto ako taký výstavný kus, ako taká spomienka, relikvia na tvoje začiatky v automobilovej a tej autoservisnej branži niekde tu do priestorov tohto servisu? Neviem, nad tým som vôbec nerozmýšľal, len vieš, tie priestory nie sú tu nejaké veľké, aby tu mohlo stať ešte jedno auto navyše, keďže máme dva stage a dva zdvihaky, hej, na ktorých sa dennodenne pracuje, tak je to také komplikovanejšie. No napriek tomu v tomto servise už oslavuješ prvé narodeniny, tak vyzerá to tak, že si sa celkom kvalitne zabýval a že o tebe klienti asi aj už vedia. Áno, myslím si, že za ten rok sme urobili veľký progres dopredu, keďže to vidieť aj na autách, ktoré robíme a práce stále pribúda, nie že by ubúdalo, keďže asi to robíme dobre a s láskou. Hej. Vy ste to robili dobre aj v inom meste, na druhej strane Rydkého vrchu, vo Vranove nad Topľou. Tam, ja si ťa pamätám, naozaj tá klientela bola veľmi veľká, aj slušné čakacie doby, keď som k tebe chcel prísť do servisu. Čo sa vlastne stalo s tým autoservisom? Vy ste sídlili najskôr na jednom mieste, potom na druhom a napokon si sa presťahoval sem do Strážskeho, v podstate do tvojho rodného mesta. Áno, tak tá história sa stále opakovala, či už sme boli pri futbalovom štadióne, kde proste jedného dňa prišiel majiteľ priestorov a povedal, že proste tie priestory potrebuje naspäť, hej. Takže sme sa sťahovali, trvalo to ďalšie 3 roky, kým zase nastala tá istá situácia, že priestory opäť vrátiť. No a potom som začal zháňať nejaké priestory vo Vranove, ale keďže tých priestorov bolo veľmi málo, a aj keď som bol pozerať nejaké priestory, hej, boli to obrovské haly, ktoré nebolo by to zvládnutelné, hej, lebo treba to vykurovať, hej, a my nie sme autoservis autorizovaný, kde máš 9 stageov, hej, 9 zdvihákov, takže aj kvôli tomu som sa obzeral za nejakými inými priestormi niekde inde a napadlo ma, že prečo nie Strážske, hej. Nevedel som síce do čoho idem, že či tí ľudia v Strážskom alebo tu v okolí, že jak to bude proste. Bolo to veľmi komplikované a náročné, vieš, ja som aj rozmýšľal, hej, že či keď zase sa to opakovalo s tými priestormi, že koniec nájmu, že čo ďalej, že či to celé nebuchnem s tým a nepôjdem sa niekde zamestnať, hej, keďže mal som nejaké ponuky na zamestnanie, ale neviem, moja manželka pri mne dostala v tých chvíľach a povedala, že prečo, že skús to ešte. Vieš, takisto, jak rodina pri mne stala a boli pri mne a povedali, že skús niekde inde, skús to odznova, hej, takže zase viac menej začínaš od nuly, hej. Takže toľko ti viem k tomu povedať. Tak povedz nám, aké boli začiatky vlastne tu, ako si sa dostal k týmto priestorom, či to bol nejaký zámer, že naozaj aj rodina ťa ťahala späť do Strážskeho, alebo to bola viac menej taká zhoda okolností, že tu sa vyskytli tieto priestory? Nebola to ani zhoda náhod, ani rodina, ale skôr ja som tieto priestory bol pozerať už 8 rokov dozadu. Hej, takže ja som o týchto priestoroch tu vedel som, že sú tu, mal som ešte ďalšie priestory v Strážskom
ale nakoniec som sa rozhodol tu, lebo je to na dobrom mieste, dobrá lokalita, prístupnosť a viac menej dohodli sme sa a sme tu. Hej, takže to bolo také záležitosť jedného mesiaca, hej, kedy sa to všetko tu riešilo a vybavovalo a stiahovalo a všetko okolo toho. No. Vy ste do Stravského prišli v podstate s novým subjektom, s novou firmou PN Cars a z Vranova si stiahol len jedného zamestnanca. A aké to je vlastne s ľuďmi a s automechanikmi v dnešnej dobe? No, toto je ten najväčší bod úrazu, keďže mechanikov nie, že by bolo málo, ale takých, ktorí chcú robiť. Hej? Napríklad, ja neviem, Tomáš je so mnou 10 rokov a viem, že je to človek, ktorý ho tu môžem zavrieť na týždeň, môžem odísť na týždeň a viem, že sa o všetko postará. Hej, je mi veľmi napomocný, ja si veľmi vážim jeho, jak človeka, nielen ako mechanika, lebo je to super chlapec, hej. No a napriek tomu ste sa už rozrástli, už Tomáš nie je jediný automechanik na dielni, ale máte ďalšieho celkom zaujímavého týpka. Áno, hej, no vieš, keď sme prišli tu, ja som nebol v nejakom očakávaní, že čo tu bude v tom Stravskom, hej, že či s jedným mechanikom, že začneme, skúsime, že ja som ani nevedel, že či teraz tu budeme sedieť, hej, že po roku, že či sa to nezavrie, neukončí všetko a zase budem si hľadať nejakú prácu alebo niečo, ale všetko sa otočilo o 360 stupňov, hej, roboty stále začalo pribúdať, nových klientov začalo pribúdať a potrebovali sme mechanika. No. A tak, jak hovorím, s mechanikmi je to ťažké, veľmi ťažké nájsť nejakého chlapca. Nechcel som zase mechanika nejakého starého, ktorý, vieš, ak to je stará škola, má svoju pravdu, chce to robiť po svojom. Chcel som nejakého mladého chlapca, ktorého naučím ho tak, ako som to mal predtým s chlapcami, hej, ktorých som naučil. A našli sme Daniela, hej. Daniel je taký kvietok. Proste je to chlapec, ktorý prišiel po škole, rok po škole, hej, robil predtým iných servisov, kde nebol spokojný a neviem, čo sa tam všetko dialo, to mňa nejak nezaujímalo. Prišiel tu, ja som mu povedal, ako to tu funguje, čo má robiť a učí sa, hej, pomaly, ale isto sa učí, je šikovný, chce robiť, dôležitý je ten základ, že chce robiť, hej. Keď si spätne ten rok premietneš dozadu, prišli noví klienti, noví zákazníci, alebo časť sa vrátila k tebe, keď sa dozvedeli vlastne z tých vranovských alebo z tej proste druhej doliny, ktorí využívali tvoje služby v tom starom servise, tak keď ťa našli, tak prišli za tebou a povedali, že chcú tvoje služby využívať aj na novom mieste, alebo je to teda tak, že tá klientela, tí zákazníci sú noví? Tak by som to zhodnotil, že gro tých zákazníkov, ktorých mám teraz, sú ľudia z tohto, ako sú tu ľudia aj z Vranova, ale väčšina tých zákazníkov je nových a z okolia tohto tu, hej. Keďže ja som Straščan, je to moje rodné mesto, tak ma to ľudia poznajú, hej. A mám tu veľa známych ľudí, ktorí podnikajú, ktorí majú firmy, takže im sa starám o auta. Trošku sa to takto zmenilo, hej, v tomto servise a všetko napreduje k lepšiemu. Máš zákazníkov ale aj z Košíc napríklad, ktorí sem k tebe chodia, čo ja viem, s dosť exkluzívnymi autami. Vy si trúfate taký mladý kolektív servisovať napríklad tie také prestížne značky ako Mercedes, Porsche a ďalšie? Trúfame si, no vieš, aj to auto bolo taká výzva pre nás, že keď mi zavolal ten košický zákazník alebo ten košický klient, že kúpil si Porsche Cayman a že či sa môjho budeme starať, tak som povedal, že jasné, že sa budeme starať o to auto, len potrebujeme k tomu nejaké podklady a hlavne problém s dielmi, hej. Tak aj presne k tomu chcem povedať aj to, že teraz, ako sme naposledy robili tú servisnú prehľadku veľkú, ktorá stala, ja neviem, 3,5 tisíc eur, hej, a gro toho problému nebol problém urobiť to auto, hej, lebo Tomáš to dokáže bez problémov, ale problém bol s dielmi, hej, keďže sa diely zhrali z Porsche, boli to originálne diely, dodacia doba bola 3 dní, potom bola 7 dní, potom bola 14 dní a proste bolo to také komplikované, no ale zvládli sme to, jazdí, je spokojný.
užíva si to. Už sme rozprávali o automechanikovi Danielovi, ten je v podstate taká mediálna hviezda vašho autoservisu. Kto prišiel s tým nápadom začať takú marketingovú aktivitu aj na sociálnych sieťach a oslovovať určite nie nejakých starších zákazníkov, ale práve tých najmladších, ktorí na tých sociálnych sieťach fungujú? Tak ten nápad ešte s tými zábavnými videami prišiel ešte pred Danielom, keď to moja manželka prišla s tým, hej. A vlastne od začiatku sme išli cestou takou, že moja manželka povedala, že budeme robiť Facebook, Instagram, TikTok, hej. A vyskúšame to. A tá odozva prišla, hej, lebo vidíme to na číslach, ktoré reálne sledovanosť a všetko vidíme, hej. Ale potom, keď prišiel Daniel, a Daniel, jak som rozprával, je taký kvietok, proste s ním on zrobí aj z ničoho zabavu, hej. A potom manželka s ním natáčala nejaké videá, ktoré proste lavali sociálne siete, hej, sledovanosť 50 000, 100 000, hej, proste brutálne. Ja som od začiatku nedával tie sociálne siete, že to priláka dosť veľa zákazníkov, hej. Ale keď teraz si to spätne zoberiem, že neviem, Daniel je tu 6-7 mesiacov a na začiatku, keď tu natáčal nejaké smiešné videá, hej, alebo jak by som to nazval, a proste ľudia to chcú, hej, neviem. Je to také, no. Pani manželku máme taktiež tu. Ahoj, vítaj v tomto podcaste. Tak z toho, čo sme počuli, ty si vlastne platný člen toho mužského, chlapského kolektívu. Aký máš ty vlastne vzťah k autám? Je to samozrejme váš rodinný biznis alebo manželov biznis, napriek tomu si sa vďaka sociálnym sieťam stala takou súčasťou toho. Ako to vnímaš? Áno, tak vlastne my sme sa s Patrikom spoznali skrz aut, čiže čo sa týka aut, tak ja k tomu veľmi vzťah nemám, ale mám vzťah k tejto firme, keďže spolu sme to nejakým spôsobom dávali dokopy, rozmýšľali sme aj ten názov, aj ten celý koncept. Chceli sme niečo iné, niečo moderné. Aj tie sociálne siete, tak ako Patrik pravil pred chvíľou, on tomu neveril, ale ja som tomu verila, pretože vidím, čo spôsobujú sociálne siete, tak preto som začala aj s tými zábavnejšími videami a veľa zákazníkov aj na tým videám prišlo, aj nám hovoria, že jaké super, keď tu zákazníka povie, jaké super video, že proste rob ďalej, lebo je to zábavné, je na čo sa pozerať. Aj som pozerala na to, že nikto v okolí nerobí takéto videá, čiže aj tým že nie je to iba o tej práci, čo tu robíme, áno, hej, ale niečo iné, hej. Ako... Stále je to o autách, ale je tam ešte niečo plus. Ďakujem pekne. Ty si, Paťo, Strážčan. Ako vníma, povedzme, mesto alebo, ja neviem, Strážčania, tvoje aktivity tu máš nejakú spoluprácu s niekým z ďalším zo Strážského, alebo po prípade s mestom, alebo s majiteľmi týchto pozemkov? No, spolupráce s mestom máme samozrejme, keďže mestu pomáhame pri všelijakých akciách, kde im sponzorujeme rôzne veci. Ja neviem, vyvenujem také udalosti, ktoré boli tohto roku, ja neviem, Straščanský jarmok, Deň detí. Robili sme hokejbalový turnaj, sme tu chlapcom sponzorovali a neviem, ty ešte na niečo si spomínaš? Zraz motorkárov v Park. Zraz motorkárov, áno, v Park Pube. A vlastne, kto nás osloví, tak snažíme sa mu pomôcť, hej, alebo hoci drobnosťami, ale pomáhame. Takisto s mestom máme veľmi dobrý vzťah, hej, takže... Snažíme sa zúčastňovať všetkého, čo nám Strážske ponúkne, aj my, aj nejaké iné spolupráce. Všetko povedz, ktoré ešte? No napríklad cez leto sme spolupracovali s Marekom Tomkom, ktorý má amfiteáter na Zemplínskej Širave. Tam chceme mu poďakovať, hej, za celé to leto, lebo bola to úžasná spolupráca. Však aj veľa z vás vyhralo lístky na rôzne podujatia, ktoré Marek tam organizoval. A viac menej, veď ty k tomu niečo môžeš povedať. Ty si s ním najviac komunikovala. Tak naozaj aj ja chcem Marekovi Tomkovi poďakovať za takú spoluprácu, pretože v dnešnej dobe aj nás napadlo oslovovať aj nejakých iných, ale s Marekom Tomkom to išlo proste hladko,
súhlasil, dal aj viac, jak sme chceli. Bolo to úžasné leto a budem rada, ak aj naďalej budeme môcť spolupracovať v lete s ním. Ja ešte k tej spolupráci by som chcel vyzdvihnúť aj Peťa Pavolka, Pavolku Production, s ktorým spolupracujeme každý deň, hej, keďže sa nám stará o nejaké veci. Je to super chlapec, robí super videá a fakt mu chcem veľmi pekne poďakovať za to, čo pre nás celý rok robí. Chystáš sa ty na základe svojich skúseností, povedzme, tiež organizovať nejaké podujatie, ktoré súvisí s autami, s motorizmom, s motorkami? Naozaj tuningových zrazov si sa zúčastňoval veľmi veľa, niektoré tie také miestne si pomáhal organizovať, alebo toto je zatiaľ parketa, do ktorej by si sa nechcel púšťať? No presne v lete prišla taká myšlienka s Peťom, ale viac menej už keď som aj pomáhal, alebo som organizoval nejaký tuning zraz, momentálne na to fakt nemám priestor a čas. Hej, teraz venujem sa rodine a ani to auto, hej, tak jak si sa ma pýtal na začiatku, tak nie je proste na to čas. Napriek tomu, že ty si Strážčan, máš firmu v Strážskom, bývaš vo Vranove. Plánuješ sa napríklad presťahovať sem niekde bližšie? Bola aj takáto myšlienka, ale to je hudba budúcnosti. Teraz je mi ťažko na to odpovedať. Hej. A čo sa týka firmy, tak po roku, keď to bilancuješ, máš pocit, že ten ďalší rok bude ešte nejaký lepší, povedzme biznisovo zaujímavejší a personálne náročnejší tak, že počítaš s tým, že kolektív sa bude rozrastať? No k tomu kolektívu ti poviem len toľko, že momentálne tu máme 2 zdvihaky, 2 mechanikov a pokiaľ sa nám nepodarí vybaviť ešte jedna garáž, aby tam mohol byť ďalší zdvihák, tak zostaneme v takom zložení, ako sme, hej. Tak Paťo, dovol zablahoželať k prvým narodeninám, no a samozrejme zaželať do tej ďalšej práce firme, tebe, rodine veľa úspechov, veľa spokojných zákazníkov, klientov, no a samozrejme aj spokojných zamestnancov. Tak srdečne blahoželám k narodeninám nielen vám, ale aj Tomášovi a Danielovi. Ďakujeme veľmi pekne. A rád by som poďakoval všetkým zákazníkom, ktorých si nesmierne vážime a robíme všetko, čo je v našich silách, aby boli spokojní. Ďalej musím poďakovať ľuďom, ktorí za týmto tu všetkým stali, či moja sestra, otec, svokra, svokor a neviem si teraz spomenúť na všetkých, ktorí nám tu pomáhali, hej. Vieš niekoho ešte vymenovať? Celá rodina, najbližší priatelia. Tak ďakujeme veľmi pekne, no a nech sa firme darí. Ďakujeme. Automechanika Daniela sme zastihli v plnom pracovnom nasadení. Daniel, môžeme ťa na chvíľočku vyrušiť? Jasné, môžete. Prosím ťa, tento autoservis oslavuje narodeniny. Čo by si mu zablahoželal? Tak prajem všetko najlepšie, aby sa nám darilo všetkým, aj môjmu kolegovi Tomášovi a hlavne, aby sa darilo aj môjmu šéfovi Paťovi. Prajem mu veľa šťastia a tak, no. Ako si spokojný doteraz? Ja som veľmi spokojný v tomto servise. Som veľmi rád, že ako ma prijali ako automechanika, lebo ako nemám ešte že tak moc skúseností s opravovaním aut, ale prijali ma a snažím sa, no. Teba zákazníci tohto autoservisu poznajú aj vďaka virálnym videám zo sociálnych sietí. Povedz, čo také sa stalo v servise, o čom by, povedzme, šéf nemal vedieť? To on vie vraj väčšinou všetkom, lebo ja sa mu priznám. Ja sa mu so všetkým priznám, keď sa aj dačo stane. Sice dostanem žuba, ale to je v pohode, to už sa dá prežiť dejak. A o ničom takom nevie, že som mu niečo zatajil. A zatiaľ pre teba taká najväčšia a najťažšia výzva z toho, čo si tu opravoval, čo ste riešili, bolo ktoré auto alebo aká situácia? No, je ich dosť, tých ako výziev. Väčšinou sú tie vyberačky motorov z aut, ako taká výzva, lebo je to všetko zhrdzavené. Treba to všetko nahrievať, tie šrúby a je to také trošku namáhavé väčšinou. Bolo nejaké auto alebo nejaký zákazník, pred ktorým si mal taký rešpekt, že povedzme
si povedal, fú, tak toto asi nedám? Ani nie. Ja väčšinou si ani nevšímam zákazníkov, proste je to auto a robím to proste jak každé jedno auto. Okay, Neberiem nijak tak vážne, no. Tak ďakujeme pekne. Za malo. Budeme rušiť a všetko Pohode. najlepšie aj k tvojim narodeninám v servise. Vďaka, majte sa. V plnom pracovnom nasadení je aj napriek tomu, že tento autoservis oslavuje svoje narodeniny aj ďalší mechanik Tomáš. Tomi, môžeme ťa vyrušiť na chvíľočku? Jasné. Na čom pracuješ, prosím ťa? No, doskladávam dodávku po pretesňovaní strekovačov z vody, vyfúkové podfúkovali, takže doskladávam to momentálne. Čo by si zablahoželal alebo zaželal a tomuto autoservisu pri týchto prvých narodeninách? Tak by som poprel hlavne Šéf ťa prišiel všetko skontrolovať. najlepšie. A hlavne veľa zákazníkov, dobrej roboty. A čo viem, čo ešte také.